Otec Milan, drahí bratia a sestry, tak ako som už hovoril a avizoval, že dnešný deň, alebo tieto stredy, budú zamerané, respektíve budú katechézy. A dnes začíname katechézu modlitba, a konkrétne Pane, nauč nás modliť sa, taký podnápis. Potom tú katechézu budete mať aj v takých odsekoch, alebo respektíve v takom súhrne, je vytlačená, bude potom položená tam pri ikone. Kto bude chcieť, si môžete zobrať. A založiť si, vrátiť sa k tomu, ako chcete. Keď ste videli nejakú nehodu, a prišla sanitka, prišiel lekár, tak čo prvé lekár zisťuje? Či má zlomené ruky, nohy, alebo čo? Životne dôležité funkcie. Či ten daný človek dýcha, či má puls, či mu bije srdce, tie životné dôležité funkcie. A až potom sa zisťujú to nie, že či má niečo zlomené, či nemá zlomené. Aj to je nepríjemné a dôležité, ale prv sa potrebujeme zistiť tie životne dôležité funkcie. Až potom to je ostatné. To musí troška počkať. A nieraz sa práve stáva tak, že aj my veľkú pozornosť venujeme tým takým kozmetickým úpravám. Či už na našom zvonkajšku, ale aj v duchovnom živote. A to podstatné nám pritom začína unikať. A potom sa čudujeme, že vyvíjame veľké úsilie a prináša to malý efekt. Zameriame sa na detaily. Na možno, že neúplne podstatné veci. A podstata aj modlitby nám uniká. A keď si to tak zoberieme, tak veľmi dobre vieme, alebo tak sa zvykne hovoriť, že modlitba je dýchanie duše. A teda dýchanie je životne dôležitá funkcia? No je, nie? Bo keď nedýchame, tak nemôžeme žiť. A teda keď dýchanie je životne dôležitá funkcia, tak potom modlitba, preto sa to hovorí, že dýchanie je modlitba, ale respektíve, že modlitba je dýchanie duše, je to životne dôležitá funkcia. Jedna z najdôležitejších. A preto starosť o dobrú a pravidelnú modlitbu by mala byť na prvom mieste. A práve o modlitbu sme totiž náchylní, práve o ňu sa najľahšie nechať ukradnúť. Že modlitbu vieme dať na posledné miesto. Že naozaj vieme ju nechať tak. Že príde niečo dôležitejšie, seriál, televízne noviny alebo niečo iné, modlitbu si necháme ukradnúť. A pritom je to najdôležitejšia zložka v našom živote. Najzákladnejšia životná funkcia. A teda keď sme chceli aj definovať modlitbu, mohli by sme tu rôzne teologické traktáty a rôznych autorov tu spomínať. A viete, to je podobne tak, ako je to s láskou, nie? Koľko ľudí sa snaží definovať lásku a povedať, čo to vlastne láska je. A kto najlepšie zistí, čo je láska? Kto? Ten, kto ju žije. Ten, kto je zamilovaný, vie povedať, čo je láska pre ňoho. Ten, kto prežíva otcovskú, materinskú lásku, vie povedať, čo je láska pre ňoho. A darmo ja to budem vysvetľovať. Znovu to bude len niečo vzletné pre toho človeka, ktorý to nezažíva. Ale ja ako otec viem pochopiť otca a čo je to otcovská starostlivosť, respektíve, čo je to otcovská láska. Viem pochopiť, čo je to láska snubenecká, lebo som ju zažil. A keď chceme pochopiť modlitbu, pochopíme ju vtedy, keď ju budeme zažívať. Ale modliaci sa človek sa môže naučiť modlitbe. To je takisto ako s bicykľovaním. Keď sa chceme naučiť dobre bicyklovať, korčuľovať a ostatné nejaké zručnosti, je to vtedy, keď sa to budeme si to skúšať, a možno niekedy budeme korčuľať, tak robíme aj piruetu. Ale aj spadneme na zadok, nie? Aj pri modlitbe je to tak. Ale len modliaci človek sa môže naučiť modlitbe. Práve medzi ľuďmi často tak prevláda taká všeobecné presvedčenie, že modlitba je niečo, čomu my veriaci venujeme taký zo pár minút ráno, zo pár večer,
trochu viac v nedeľu a modlitba je vnímaná len ako určitá povinnosť, na ktorú by sme nemali zabudnúť a nie ako na najzákladnejšiu životnú funkciu. A teda, aby modlitba bola modlitbou, mala by splňať niekoľko základných podmienok. Poprvé, je to viera v osobného a živého Boha. Osobného a živého Boha. Nie v nejakú neosobnú myšlienku, ideu, vec, či nejaké súcno, alebo nejakú silu. Kto sa modlí, vie, že sa má, že má pred sebou najvyššiu múdrosť, ktorá ho osobne pozná. Nestačí len viera v akýsi zmysel života. Modlitba je dialog s osobným Bohom, s láskou. Teda prvá podmienka je viera v osobného Boha, živého Boha. Druhá podmienka je viera v skutočnú Božiu prítomnosť. Že ja viem, že teraz vedľa mňa, keď sa modlím, je prítomný pri mne Boh. Viera žije modlitbou. Keď skutočne veríme, vyjadrujeme sa modlitbou. A tam, kde prestáva modlitba, prestáva aj živá viera. Keď sa prestávame modliť, naša viera začína padať. Lebo tým sa, môžeme povedať, že týmto aj definujeme to. Teda viera v skutočnú Božiu prítomnosť. A po tretie, je to dôvera, že Boh, ktorý k nám hovorí, našu modlitbu aj počuje. Preto tam sa predpokladá aj dôležitý ten vzťah. Že to nie je len, že rozprávam niekde do vetra. Ale že Boh moju modlitbu počuje. A tieto tri podmienky, alebo základné podmienky modlitby, práve nachádzame všade tam, kde ide o skutočné náboženstvo. Nielen o nejakú sektu. A ďaleko od Boha sú tí, čo hovoria, že síce v niečo tam hore veria, no modlitbu, sviatosti, cirkev nepotrebujú, odmietajú. Veľmi ďaleko sú od Boha títo. A teraz tu je dôležité si aj položiť si otázku, či my sami si uvedomujeme tieto základné pravdy našich modlitieb, alebo pri našich modlitbách. Či si uvedomujem, kto je pre mňa Boh, alebo kto je Boh. A že to, že sa modlím, že je to privilegium. Môžem sa s nimi osobne porozprávať. Či si uvedomujem, že pod prostredníctvom modlitby mám účasť na živote Boha. Je veľmi fascinujúce, neviem, či ste boli niekedy v nejakých fabrikách, vo výrobe, pravdepodobne boli. Jak sa to celé tam kuje, nie? Jak sa možno, že robia nejaké stroje. Vidieť nielen samotný výrobok, ale ako sa to celé robí. Ako sa skladá auto, alebo ako sa robia niektoré ďalšie veci. Ako vidieť, ako sa to celé varí. Je to fascinujúce. Pán Boh práve skrze modlitbu nás k tomuto pozýva. Pozýva nás, môžeme povedať, do tej svojej kuchyne, do svojej dielne. Skrze modlitbu. Práve lebo modlitba otvára oči vnútra pre Božiu prítomnosť aj pôsobenie. A tým pomáha preniknúť do úplne nového, úžasného, zaujímavého sveta. Modliaci sa človek postupne sa učí spoznávať Božie súvislosti. A modlitbou priamo vstupuje do Božieho diania. Lebo Boh je ten, ktorý stále tvorí, pôsobí, udržiava vesmír. Bdie nad dejinami ľudstva, osudmi národov a každého jednotlivca. A dokonca aktívne do nich vstupuje. A teraz troška praktické rady. Stále aj všetky tieto katechézy nebudú len o nejakej teórii, bude taká praktickosť niečoho, čo si môžeme sami vyskúšať. A teda, praktické rady. Občas sa skúsme stíšiť a položiť si otázku. Kto vlastne som? A čo má robiť tým, čím som? Tým, čím som. Či je to žalúdok? Práve kvôli tomu, že je to zameranie na pôst.
to, čo ma robí tým. Robí ma to žalúdok, alebo mozog, city, vedomosti, alebo niečo viac. Ktorej dimenzii svojho bytia venujem počas dňa najviac času a síl? A koľko venujem modlitbe alebo zameranosti na Boha? Keď sa ideš modliť, uvedom si, že práve teraz je tu Boh pri tebe, vedľa teba. Najlepšie je to nájsť si niekedy taký čas, kde je človek aj sám. Vie sa stíšiť, možno, že je tma, urobí si atmosféru na tú modlitbu, možno, že si zapálí sviečku. A vtedy sa začne vplbovať do modlitby, uvedomať si tú Božiu prítomnosť. A začať prednášať tie modlitby, ako by som ich hovoril svojmu najlepšiemu kamarátovi. Samozrejme, že nie je stále takéto stišenie a takéto máme čas, alebo respektíve môžeme a budeme praktizovať takúto modlitbu a nie je to nevyhnutné, ale aby sme sa vedeli dobre modliť aj počas ruchu dňa, občas je potrebné aj takéto hlboké stišenie. Nájsť si takýto čas, raz za čas. A potom pripomínať si, že keď sa modlím, nerobím tým niečo navyše. A že teraz ako ja úžasne poteším Pána Boha. Ale že je to jedna z mojich najzákladnejších potrieb. Ako dýchanie. A len o toľko budem rozvinutejším a harmonickejším človekom, o koľko rozviniem život modlitby. Človek, ktorý sa modlí, ktorý sa nemodlí, alebo sa modlí povrchne, ochudobňuje svoj život o niečo podstatné. O niečo veľmi dôležité. Je modlitba jedna z najzákladnejších a najdôležitejších skutočností v mojom a tvojom živote. Potom, keď budete mať, alebo keď si zoberiete také tie odseky, alebo no, respektíve tú prednášku, katechésku, skúste sa nad tým zamyslieť. Lebo teraz sme si niečo vypočuli, a tu sa k tomu skúste vrátiť, možno založiť si nejaký šanonik, zošitok, kde si založíte a skúste si o tom potom prečítať a zamyslieť sa nad tým. Sláva Isusu Christu.